Príjemné dobré ráno z Podbanského, z miesta, o ktorom sa hovorí, že je vstupnou bránou do našich slovenských vysokých Tatier. Práve tu si sa rozhodol, že si ideme odkontrolovať ďalší hotel. O aký hotel ide? Budeme sa podívať na jeden trojhviezdičkový hotel, ktorý je známy svým wellnessem. Náš hotel bol postavený v 70. rokoch. Kompletnou rekonštrukciou prešiel pred 2 rokmi. Pojďme se podívat na pokoj, do kterého patra pojedeme. Pôjdeme na 5. poschodí. Kolik tady máte pokojů? Na hoteli máme 62 izieb. Kdybychom se měli nacházet v pokoji apartmánového typu, sedačka s televizí. Som prišla na izbu a tu je jedna, druhá, tretia. 3 baby, upratujete jednu izbu. No tak máme to, keď sú prechody, tak robíme takto. Kúpeľku zvládnem tak za takých 5-6 minút. I v ložnici je LCD televize a výhled bychom měli mít na Kriváň. Včera aj v bare trošku sme posedeli, tak takisto môžem povedať, že aj tam... Vy ste tam tak tancovali včera večer, ja som vás videla o tej jednej. No to sme boli. No ste boli vy v tej sukni. No. Tříhvězdičkový hotel podle mě spíš odpovídá standardu 4hviezdičkovýho, udělují 4 hvězdičky z možných 5. Reštaurácia funguje formou švédských bufetov, raňajky aj večere. Trošku vajíček mi naberte, prosím. Poprosím vás kousek odřezat. Čo majú Slováci radi, povedzte, chlapci? Slováci? Najradšej majú asi bravčovú panenku s brinzou. Meso? Áno. Brinzu? Áno. Všechno je z místní produkce, slovenské. Raňajky, jedlo dobré? Áno. Podávám 4 hvězdičky z možných 5. Tak teď jsme v hotelovém wellness. Co tu všechno máte? Máme tu na 3 sauny, výrivku, bazén a masérský miestnosť. Jednotku si zaradil, hej? Jednotka tam je. Nikto nás nenaháňa? Zmocnili sme sa vláčiku, lebo práve takýmto vláčikom všetci hostia chodievajú do jedného z najväčších wellness, ktoré tu majú. A za 10 minút bychom měli být tam. Áno, len to by si musel trochu pridať. No tak drž se. Jsi připoutaná? Jeden. V tomto wellness centre máme vyše 30 atrakcií na 1620 m². Tady se podíváme do solnej jeskyně. Problém je taký, že to je stále viacej a viacej ľudí. Je to proste dobrý hotel a tým pádom je veľmi vybukovaný. Teď se jdu podívat na takzvanou divokou řeku, které se prý říká interně řeka lásky. No, když se kouknu na ty temný zákoutí, asi mě i napadá proč. Poďte bližšie. Máte frajerky? Ženy. Manželky, no. Lebo tu, že je niečo také, čomu sa hovorí, že rieka lásky a že sa tam robia zvláštne veci. No a kde to je? Musíte ukázať. Dole tam, kde je tá tma. To sme ešte nevideli. Nie? Tak šup za manželkami a... Dobre. Ďakujeme. Díky. Údajne, že je tu veľa požiadaní o ruku, sa hovorí. Naozaj je a veľa detí sa tu podarí počať. Hodnocení wellness hodnotím 5 hvězdiček z možných 5. Podbanské je také vďačné východiskové miesto pre túry do západných Tatier. Je tu hranica západných a vysokých Tatier. Ja by som rada upozornila, že mne sa veľmi páči ako šťastný otecko. Tu máte akože pivo a pohár. A to zbierame odpadky po lese. V lese pre istotu. V lokalitě uděluji 5 hvězdiček z možných 5. Jsem rád, že můžu říct, že tento hotel jednoznačně prošel. A ja som veľmi rada, že z tejto krásnej lokality môžeme na celé Slovensko poslať veľmi veľa dobrej energie a spoločne zaželať. Dobré ráno. Krásne ráno, ahojte.